Čaute všetci, vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom sa opäť budeme venovať vareniu. Dnes budeme variť lečo. No a ak sa pýtate prečo, tak z jednoduchého dôvodu, keďže vždy keď chodíme opekať alebo chodíme na nejaké výlety, trampy a tak ďalej, nosíme so sebou bežné veci ako cibula, paprika, paradajka, nejaká tá klobása, špekačka alebo slanina, prípadne vajíčka. Tak z toho dôvodu som vybral, že si spravíme lečo. Je to jednoduché, je to z bežne dostupných potravín. Takže poďme si povedať, čo na to budeme potrebovať. Budeme potrebovať samozrejme olej, ako základ cibulu, následne papriku, paradajku, klobásu a vajíčka. Samozrejme ešte sol, korenie. Postup je úplne jednoduchý. Dáme si olej na panvicu. Tak primerane, hej, aby sme to zase nepreháňali. Medzi tým si môžeme dať kávu. U nás sneží ako besné, takže preto som aj taký omrznutý a všade mám sneh. No, olej nám začína syčať pekne. Ako prvé tam dáme cibulu. Cibulka sa nám pekne robí. Následne po cibuli pôjde paprika. No a ďalej budeme postupovať podľa starého dobrého receptu. Takže cibulu osmahneme do zlatista, následne pridáme papriku, ktorá sa robí vždy troška dlhšie ako paradajka. Čiže paradajka sa bude dávať neskôr. Ale medzi tým, ako sa nám robí cibula, si môžeme nakrájať v pohode paradajku. Takže úplne bez problémov si nakrájame medzi tým paradajku. Paradajku nemusíte lúpať, môžete ho tam dať tak, ako je. Samozrejme, každý si spraví, ako chce, niekto si to ošúpe, niekto nie. Ja to nešúpem, podľa mňa je to zbytočnosť. Cibulka sa nám pekne robí. Paradajku môžete nakrájať na mesiačiky, na kocky, proste ako chcete. To má ako rád. Ja to mám rád tak rôzne, aj na mesiačiky, aj na kocky. Tie konce tam nedávam, tie je dobré takto chytiť a takto ich pekne vyrezať a zahodiť. Takže keď sa tam bude dávať paprička, tak to zase spustíme. No, cibulka nám pekne už chytila zlatistú farbu, tak následne tam pridáme papriku. A zase miešame. Paprika je taká tvrdšia, čiže ona sa bude trošku dlhšie robiť. No. Necháme chvíľu dynstovať a následne tam dáme paradajku. Alebo dám skorej klobásu. Asi dám skorej tú klobásu, nech sa lepšie prejdú tie chute. Takže o chvíľočku dáme klobásu. No a prišiel ten čas, kedy sa nám paprička už troška zmekla.
Jaj, vonia to neskutočne. No a následne tam dáme samotnú klobásu. Tento recept je fakt úplne jednoduchý a hlavne je chutný. Viete si ho pripraviť aj doma alebo takto v lese. V lese to chutí vždycky lepšie. A keďže som sa vybral dneska u nás okolo priehrady, tak som na posede. A na posede je to vždycky pohodlnejšie ako niekde medzi stromami v nejakom zlom teréne sa proste pohybovať. Takže necháme to podusiť s tou klobáskou a následne tam budeme dávať paradajku, dochutíme, dáme vajíčko, obed máme uvarený. No a po cirka 3 minútach pozrite sa, akú krásnu farbu, takú dočervená to chytilo z tej klobásy, tak môžeme pridať následne paradajky. No, krása. Celé to opäť premiešame, nech sa tie chute prejdú. Môžeme to na chvíľočku prikryť. A za chvíľočku dávame vajíčka. No a prišla tá chvíľa, kedy ideme pridať vajíčka. Ako som aj predtým spomínal, vajíčka si noste v nejakých buď takýchto plastových nádobkách alebo v nerezových fľaškách. Pekne tam takto nalejeme vajce. Som si rozbil 4 vajíčka do toho, ale a dám to tam všetko, nebudem trocháriť. Som hladný ako vlk, takže troška viacej jedla neuškodí. No, celé to má takú konzistenciu zvláštnu. Ale keď to vajíčko začne tak prituhovať, tak to bude úplne o niečom inom. No a následne tam môžeme dať korenie. Ja mám radšej viacej korenia, vy si toľko nedávajte. Sol. A znova miešame. Ja, škoda, že tú vôňu nemôžete cítiť. Je to úžasné. A zo stáleho miešania to varíme, až kým to nebude také husté. Taká hustá konzistencia. No ľudkovia, máme dovarené. Vyzerá to takto. Ako klasické lečo, samozrejme. No. No a takto to potom vyzerá na tanieri. Takže prajem vám dobrú chuť, vyskúšajte to, neoľutujete. Je to z jednoduchých prísad, ako je paprika, cibula, paradajka, klobása. Takže vyskúšajte si to aj v lese, prípadne doma. Prajem vám dobrú chuť a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. A navaril som si fajne. Takže ďakujem za pozretie. Idem sa najesť. Čaute.